Takže čaute u Gothicu. Je to tretí part, tretí. A skončili sme tu u našom dole a ideme ukončiť misiu, čo máme s Lanom. S Lanom. A skúsime, čo ide ďalej. Hej, nepi. To je taký chlastať, že riadny. Diego sent me. I'm to collect the list. All right, here's the list. Tell him to hurry up with the deliveries. Takže... I'll just have a look around. Don't make any trouble. Mali by sme mať ten papierik. Plum by sme ho mali mať, tak to predpokladám. Seznam, áno. A teraz ideme ho dať asi Diegovi. Aspoň myslím. Keď nie niekomu inému, ale mal by to byť Diego. Pekelná huba. Takže čo ďalej, no? Som prekvapený, aspoň také tie 10 videní mi urobí radosť. Lebo aspoň viem, že ma niekto pozerá. Aj to už je taký počet, viete. Je to fakt dobrá hra, uznávam. Zasa pomýlim. No, nevadí. Sexy rebrík. Krásny rebrík. Nespadnem. Tu si raz budeme užívať cez leto. V tomto krásnom dole. Jupi. Fuj. Počkaj, má také hnedé gate. Ne, počkaj. Čierne, ne. Roztrhané. Či to tak nosili asi v minulosti, v stredoveku. Vtedy to bolo ešte v móde. Možno. Neodvážim sa určiť, či to bolo v móde, alebo nie. Hej, no. Kolo mlínske. Nevadí. Ideme. Takže asi sa potom pridáme skôr ku Gomezovi, k starému táboru a budeme im tam vlastne plniť úlohy a toto, no. Neviem, asi typujem na ten taký 6. part. Bude to takéto expenie a toto. Aspoň by som rád ten 6, že už sa tak naexpíme, lebo sme strašne slabí. No, počkať. Aha, slabí sme. No tak, no. S týmto dolom si ešte užijeme kopu srandy. Takže no, kam ideme teraz? Ešte čo tu mám okrem toho Turusového objedného Kamordrak. Dobré, starý tábor. Dobré. Skúška. Dobré. Takže už to bude asi všetko. Keď prežijeme túto cestu, sme za vodou. Mohli by sme aj kúsok teraz poexpiť. Aspoň jedného dúfam, že dáme. Pre istotu to uložím. Ja dúfam, že to potom zase nemusím. Keď ma teraz zabije, tak to budem musieť odznova natáčať a toho by som veľmi nerad. Hej, no. Ne. A darí ti. To bolo tesné. Takže čo tu máme? Jedlo. Len taká menšia nedostatok logiky. Jak môžeme jesť rastliny? Možno v ktorých zemiach. Neviem, možno tak, kde sa to dá. Aspoň vo svete. Že list, alebo taký. Sú aj také listy, ktoré sa dajú jesť. Ale ja som debil. Nevadí. Ale listy, no, na jedenie bars nie sú, ale nevadí. Ešte teraz ideme poexpiť do tejto mini tunelu. Mini tunel. Videl som tu tak ďalej tvar, ešte čo sme išli do tej jaskyne. Tak. Teraz netuším, v ktorom parte sme išli do tej jaskyne. Si dvojke, či? Au. Nie. Ja ho musím sundať.
poď. To je napínavý súboj medzi mňou a takým krtkom. Teraz sa začínam hanbiť, že neviem zabiť krtka. Špína mala. A dosť. Nevadí. Uložili sme si to a veľmi dobre som spravil, že som si to uložil. Ale nekontrolujem si čas, to je veľmi zlé. Dobre, máme ešte kusok. Dajme to, dobre. Takže, dobre. Si tých krtov, či čo to je za zviera, či čo to hemto. Ich vynecháme. Furt ma odrbe ten vták. Furt ma odrbe. A furt ma odrbe. Toho vtáka začínam nemaj rád. Nevadí. Ani mňa veľa zvierat nemá rado. Aspoň v gotiku, hej, myslím v gotiku ma nemá veľa zvierat rado. V reálnom svete som miláčik pre zvieratá. Normálne. Sem tam. Takedy sa na mňa aj vyserú. Ale to väčšinou odignorujem, ale málo kedy sa to stane. Máme misu. To je veľmi dobré znamenie. Ich asi vynecháme. Au, no, Ej, ja už budem dobrý. A tu ešte vlk bude. Ideme do kopca, aby nás nechytil. Cez skalu, cez horu. A už sme za vodou, dobre. Dobre. Raz sa dopracujem aj k tejto uniforme. Hej, pomôžte mi, prosím, pomoc. Pomoc. Hej, moji hrdinovia, ďakujem. Predáme krídla. Tie krídla sa si na začiatku najlepšie predávajú. Sú veľmi drahé. Takže ideme ďalej. Snáď to všetko zvládneme ešte. 27. Takže Diego. To sme kúsok blízko seba, to také napätie znáša do tejto situácie. I have the list from Ian. Well done. That'll get you a few brownie points. Take care. Ešte by sme sa mohli opýtať na toto. What about my... I've talked to a few people. And? The business with Mordrag is really quite a job. He's not bad as a warrior. Get on with it. There are still many things to do if you want to get anywhere here in the... Takže ešte tu máme veľa práce. Take care. Počkať, máme 10 bodov skúsenosti. Well, there was a time when things would have gone very different. Can you? Yes, I can teach you to improve your Takže dexterity. dáme si asi do tej síly, ktorá naozaj potrebujeme. Jak vidíte, tak luk nám bude veľmi na nič. Lebo tak naozaj v gotiku je podstatná sila a zručnosť s mečom a to je veľmi. Takže ideme robiť také tie úlohy pre ľudí. Pre takých ľudí určitých. Skúsime ísť na trhovisko, či tam sa niekde nájde taký človek, pre ktorého môžeme dať čo spraviť. Máme si nájsť vážnosť v tábore. Takže dúfam, že budeme dosť vážni, aby si z nás nerobili srandu. Vystel. Hi. What do you want from me? I want to become one of you. I want to join the camp. Looking for people to support you, eh? If you want me to have a word with Diego about you, you need to do me a
What kind of favor? I want one of Fisk's weapons. He's one of the traders at the marketplace. He won't sell it to me. It's a broadsword with ornaments. I'll give you 100 ore to collect the weapon for me. Okay. Takže ideme mu kúpiť meč. Kúpil si to od jedného obchodníka menom taký Fisk, to už som videl, to je taký áno, to ty si. Takže toto. I'd like to buy a sword. I have one you'll like. The Shadow who wanted that'll be 100. I thought that had been cleared up ages ago. Takže Maybe počkaj, later. ja si nemám toľko nugetov na Show to. me your goods. Nemám. Tak, jak som vravel, toto sa veľmi dobre predáva. No, dobre. Nuget. Tak, súhlasím a... Why does that happen over and over again? I'd like to buy a sword. I have one you'll like. Dobre. That'll be one. Áno, vezmu si ho. Yes, I'll take it. You got a good Takže máme deal. jeho meč. Či ho môžeme nosiť, samozrejme. Fíha. My som si ho aj nechal, ale no. Nie sme vôbec žiadny zlodej. My sme milí, civilizovaní ľudia. Ako je tu na ten Vister, či čo to je? I have your sword. Wasn't too hard, was it? Whatever. You do me a favor and I'll... If Diego should ask after you... Dobre, ešte nájdeme zo pár ľudí. Takže, ktorý? Ale v druhom parte už to asi dokončím. No, v štvrtom. Dobre, tu taký ten bláznivec z toho bážiného tábora. Takže, neviem. Dexter? Skúsim. Aj, tu určite nebudeš nič. Hľadáme tieňa. To je strážca. Skúsme Dextera. Sa mi vidí, že ešte aj s ním malo byť niečo. Hej, Dexter. I want to join the... Oh, you're looking for... Good. You can do me a favor. If you do it well... What is it? In the sect camp, there's a man called Kalam. Quite a big shot. Kalam is an alchemist. He has the I'd like to buy the recipe off him. But nobody can get near Kalam. And what do you expect me to do? The sect loonies are looking for new people all the time. You're new. Kalam is one of the gurus. Dobre. Whether you wanna pay... Takže máme dostať recept od takej sekty. A to je asi pre dnešok všetko. Takže máme dnes recept od tej sekty, od jedného z ich najmocnejších týchto tam takých. Takže to bude asi pre dnešok všetko. Takže zatiaľ sa majte. Čaute.